V Poľanovciach v okrese Levoča vyčíňal zlodej, ktorému do oka padlo 400 metrov dlhé oceľové lano. To bolo súčasťou malého lyžiarskeho vleku. Ten ešte od čias socializmu využívali každoročne miestni obyvatelia. Pochvaľovali si, že to majú blízko a navyše zadarmo. Túto lúku, na ktorej sa dnes pású ovce, každoročne v zime brázdia lyžiari. Obec pred 7 rokmi investovala aj do nového lana na vleku, no to teraz neznámy páchateľ ukradol. Ľudia v dedine, kde si nepamätajú, aby niekomu niečo zmizlo z dvora, neskrývajú prekvapenie. Malý obecný vlek im slúžil už od čias socializmu. Bola to vždy skromná, ale za to lacná lyžovačka. Účet za elektrínu vždy zaplatili z obecnej kasy. Zadarmo, no čak to bolo pre obec urobené. To bolo pre nás. Stačilo im z domu sa. Mali lyžovačku. Krádežou lana spôsobil neznámy páchateľ obci Poľanovce škodu vo výške 1000 eur. Obyvatelia Poľanoviec majú po vlaňajšej zime o jedného nepriateľa lyžovania viac. Po počasí je to už aj neznámy páchateľ, ktorý im ukradol lano z vleku. Samozrejme, že bude ľúto. Fungovalo, viete, že málo tu je z možností. Oceľové lano mohlo zmiznúť už od septembra, odtedy ho totiž nik nekontroloval, ani miestny bača, ktorý tadeto pravidelne prechádza s ovcami, si nevšimol, kedy lano z vleku zmizlo. Je to smutné, že takéto veci sa dejú. Z Poľanoviec pre televíziu JOJ.